Dobrý večer, priatelia. Teda pre mňa večer, pre niektorí z vás, ktorí pozeráte možno ráno, obed. Je záver roka. Bolo by, asi by sa patrilo ten záver, na záver roka zhodnotiť ten rok, ktorý je za nami. A som chvíľu predtým, než som zapol teda kameru na mobil, až som rozmýšľal, či sa to dá jedným slovom, ktoré by to nejak vystihlo, pomenovať to, čo sme zažili v priebehu uplynulého roka. No, jediné slovo, nič originálne, ktoré mi napadlo, je totalizácia spoločnosti. Vrátim sa teraz o to pár 10 ročí dozadu, kedy som ešte nežil ani ja. Na prelom 40-50 rokov minulého storočia. A v tejto súvislosti spomeniem meno jedného sovietského agronóma Trofima Denisoviča Lysenka. A hneď pochopíte prečo. Bol to Stalinov miláčik. Stalin si ho obľúbil najmä po tých hladomoroch, ktoré boli v Sovietskom zväze v 30. rokoch minulého storočia a koncom 30. rokov. Lebo Lysenko mu nasľuboval, že to vyrieši, skrátka, že už hladomory v Sovietskom zväze nebudú, že bude dostatok potravín. Treba povedať, že Lysenko bol pseudovedec, on bol približne z tzv. Hybridizácie a nejakej získanej kolektívnej dedičnosti, ktorá už tedy bola serióznymi sovietskými vedcami označená za nevedeckú teóriu. A Lysenko bol ten, ktorý, možno niektorí z vás to počuli, ktorý prehlásil, že genetika je buržoázna paveda. Čo bolo dosť na to, a bola to dosť dobrá kvalifikácia na to, aby sa stal dokonca, je to tu namrznuté, aby sa stal dokonca riaditeľom genetického ústavu Sovietskej akadémie vied. Takže z capa záhradníka urobili. No ale prečo spomínam Lysenka? No, hovoril som o tých vedcoch, ktorí nezdielali Lysenkové názory. A väčšina týchto vedcov, ktorí si dovolili Lysenka kritizovať, respektíve dovolili si nesúhlasiť s ním, väčšina z nich bola vyhodená z práce. Niektorí skončili v gulagoch, no a niektorí v tých gulagoch dokonca aj zahynuli. No a priatelia, vidíme, že tá história sa nám opakuje. Mám na mysli samozrejme tých piatich slovenských lekárov, ktorých ide riešiť nejaká etická komisia, alebo čo to za hlúposť vymysleli. A, no to sú teda, však viete, notoricky známi Hrušovský, Jancov, Lakota, Liptak a Piak. Čo je úplne ako ad absurdum zahnané, lebo tieto mená, ktoré som prečítal, to sú odborníci. Hej? A ich idú riešiť za to, že majú rozličné a odlišné názory na očkovanie, ak som to správne pochopil. No, čo iné mi môže napadnúť ako paralela s Lysenkom a jeho kritikmi, ktorí boli vyhodení z práce. Niektorí z týchto lekárov, o ktorých som vám hovoril, oni mi to osobne hovorili, tiež mali problémy v práci, respektíve došli o nejaké úväzky. Hej? No a toto, prosím vás, pekne sa dialo za Stalina. V časoch stalinizmu, v časoch čistiek, ktoré Stalin robil, v časoch, kedy hynuli tisíce, desaťtisíce, státisíce Stalinových odporcov. A aj Lysenkových odporcov. Hej. A máme to tu znovu.
No, tu sú znovu priatelia, v inej podobe, v soft verzii zatiaľ. Dúfam, že to teda neprerastie do nejakej nesoft verzie, hard verzie. Hej. A nič. Ticho. Nič sa nejde. Nepočujem nikoho kričať, nepočujem nikoho protestovať. Média šlapú ďalej, jak dobre, namastený stroj. Vláda šlapí ďalej. Nepočujem kresťanských poslancov v parlamente kričať. Nepočujem nič. Nepočujem len to ticho. A to je strašné. To ticho je strašné. Tak, viete, keď zadržali šéfov tých záchranárov, myslel som si, že na druhý deň budú plné ulice. Neboli. Keď zadržali Fica, tak to som sa pousmial, lebo toto spravil len idiot, samozrejme. Lebo Ficovi nahnali okamžite 3-4%. Ja som bezprostredne potom robil prieskum Poli Slovakia, kde Fico vyletel. Na ako dlho, to je druhá vec, to neviem. Hej. Ale vyletel. Tesne Smer vyletel už za Pellegriniho. Takže to bol prejav toho idiotizmu, ktorým oni vládnu, ktorý ich opantal, ktorý im je vlastný, ktorý majú v DNA. No ale vraťme sa k tomu, čo sa tu vlastne dramaticky zmenilo v tejto spoločnosti. A ja som z toho teda šokovaný, ale zmenila sa tá akceptácia toho nastolovania totality. Samozrejme, ono sa to deje za masívneho prispenia médií. Inak, respektíve, nebyť kolaborujúcich médií, oni to robiť nemôžu. Takže toto je prvý poznatok, že to, čo sme si mysleli, hej, že máme slobodné, nezávislé médiá, ktoré kontrolujú vládu, ktoré strážia demokraciu, to je lož. Dnes už. Hej. Dnes už je to lož. Dnes to neplatí. Naopak dnes platí, že aj tie médiá participujú na tom, že pravda, oficiálna pravda, je chránená zákonom. Čo je strašné, lebo toto samo o sebe vylučuje nejakú diskusiu, nejakú polemiku, konfrontáciu, ale tú zdravú konfrontáciu. Hej. No a priatelia, ja tu idem po lade, takže spomalím, predo mnou sú policajti. No a tým pádom my strácame slobodu prejavu, my strácame slobodu mať iný názor. Mne prišlo na Facebook upozornenie od Facebooku, nejaký automat, alebo ja neviem, kto mi to poslal, že za to, že som zverejnil stanovisko časti českých lekárov k očkovaniu, tak som porušil nejaké kritéria, preboha, aké kritéria som porušil. To, že zdieľam stanovisko časti českých lekárov, ktorí majú iný názor na očkovanie, tým som porušil aké kritéria. Prosím vás, uvedomme si, o čo tu ide, čo sa v tejto spoločnosti deje. My radikálne, masívne, rýchlo strácame slobodu, strácame demokraciu a nič sa nedeje. Viete, keď sa to deje v Rakúsku, tieto skorumpované slovenské médiá vám nepovedia, že dneska máme utorok, cez víkend bolo 500 000 Rakúšanov vo Viedni v uliciach. Vy sa to nedozviete. Ale napriek tomu, aj keď sa to nedozviete, to nevylučuje to, že prečo nebolo 100 000 Slovákov v Bratislave. Ja tomu nerozumiem. Hej. My masívne, rýchlo, dramaticky rýchlo strácame slobodu a nikomu to nevadí. Teda nikomu, no tak napríklad mne to vadí, hej, aj viacerým z vás. To určite vadí, lebo
čo sa vás týka, ja samozrejme viem, že kopem do otvorených dverí, lebo 99% vás, ktorí sa pozerajú, majú totožný názor, jak ja, preto to pozeráte. No, ale dobre. Aspoň si utvrdíme, že nie sme v tom jediní. Hej. Mňa fascinuje a znepokuje hlavne tá ľahkosť, s akou sa tento národ vzdáva slobody. S akou ľahkosťou sa vzdá slobody prejavu. A naopak, ešte veľká časť ľudí na tom participuje, veľkej časti ľudí sa to páči, že takto tú slobodu strácame, lebo časť z nich naozaj uverila, hej, sú to policajti, časť z nich naozaj uverila, že to očkovanie je jediné, čo nás zachráni. A ja sa rozprával s jedným psychiatrom, ale on to už do zúfalstva povedal. A časť z nich sú zrejme zhypnotizovaní. To mi povedal ten psychiater. Že on si inak nevie vysvetliť toto, čo sa s tým národom porobilo, ako nejakou masovou hypnózou. Čo samozrejme on viac menej hovoril zo zúfalstva. Takže vráťme sa k tomu uplynulému roku. Nemá zmysel tu spomínať teraz jednotlivé kauzy, kauzičky, rozmieniať to nádrobné. To robia iní, to nech robia iní v svojich podcastoch, lebo to oni, ktorí si to spíšu, napíšu si scenár, ja si scenár nepíšem, ako vidíte, to hovorím z hlavy, ešte to na tomto kozisku, ktoré tu je, ja som zabrzdil a nejak som nespomalil. No a tam ide o iné, viete, tu ide o tú podstatu. Tu sa jednoducho mení charakter spoločnosti. Toto je problém. My meníme charakter, respektive oni nám menia charakter spoločnosti a dokonca to ani nerobia salamovou metódou. Oni tie overtonové okna už neotvárajú po jednom. Oni otvoria mrakodrap overtonových okien naraz a nič sa nedeje. Nikomu to nevadí. Veľká časť ľudí dokonca tomu tlieska. Veľká časť ľudí je stotožnená s tým, že mať QR kód prináša slobodu. Treba si prečítať Apokalypsu, to je posledná časť nového zákona, úplne posledná, ktoré sa hovorí o tom, že budete nosiť znak šelmy, ale so znakom šelmy budete môcť obchodovať, budete môcť cestovať. Naplnilo sa proroctvo z Apokalypsy. No, ja mám obavu, som veriaci, ale ja som není tak až sofistikovane, alebo by som povedal ezotericky veriaci, že by som sa odvolával na proroctvá, ale táto pasáž z toho zjavenia je až drasticky, až kruto presná. Len miesto znamenia šelmy tu máme QR kódy. No dobre, ale poďme preč z tejto sféry, poďme k tej realite. No a tá realita je o tom, že by sme sa dobrovoľne tej slobody vzdali. A ja sa nestačím čudovať, že ako sa to mohlo stať. Je pravda, že my si musíme stále tie chyby generačne, koľko to je, 1,5 generácií, dve generácie pomaly, my si to musíme zopakovať asi. Tá ďalšia generácia, ktorej to hovoríme, že čo sa deje, ale ktorá to nezažila, ona tomu neverí. Asi si to musíme zopakovať. Preto sa permanentne v histórii ľudstva opakujú stále tie isté chyby. My vieme, že napríklad, že veľké, obrovské civilizácie, jeden z hlavných dôvodov zániku týchto civilizácií bola prebujnelá byrokracia. Kedy úradníci už vytvorili systém sám pre seba, ktorý ich živil a ktorý oni menili na svoj obraz tak, aby ich živil. Hej? Toto je to, čo sa dnes deje v Európskej únii. Takže ja nepredpovedám, ja vychádzam z faktov, ako funguje
príroda, ako funguje antroposféra. A toto sa periodicky opakuje. Takto zanikali civilizácie. Aj na prebudnelosť byrokracie. Respektíve tá prebudnelosť byrokracie bol jeden z varovných signálov toho, že tá civilizácia zanikne. A my sme sa nepoučili doteraz. Slapem na brzdu a nejak nebrzdím. No, my sme sa doteraz nepoučili. A takisto sme sa nepoučili z tých skúseností, z tých totalít. Nepoučili sme sa z toho, keď nám berú slobodu. A nepoučili sme sa z toho, že médiá vám môžu klamať, že vám prasprosto môžu vydávať lož za pravdu. A budú do vás tlť, že toto je pravda. To, za komunistov to bolo zrejme, to bolo jasné, že tie médiá klamú. Ja neviem, čo sa stalo, prečo sa zmenila charakteristika tohto národa, že zrazu odmietajú tomu veriť, že by veľká časť toho národa odmieta tomu veriť, že by tie médiá mohli klamať. Čo sa stalo? Čo sa stalo s ľuďmi? No, ja tomu naozaj nerozumiem. Ľudia stratili schopnosť kriticky myslieť. Keby tú schopnosť nestratili a zamysleli by sa nad tým, že to očkovanie, ktoré tak strašne vnúcujú za každú cenu, ale keby sa kriticky niekto zamyslel, že čo to je, skutok čoho je, keď vám niekto tvrdí, že za každú cenu vám chce dobre, aj za cenu toho, že vám zoberie slobodu. Skutok, je to skutok dobra, alebo je to skutok zla? A nikto sa nad tým nezamyslí. Teda zamyslí, ale veľa ľudí sa nad tým nezamyslí, že to musí byť skutok zla. Keď vám niekto povie, aj za cenu, že stratíš slobodu, ti vnúti svoje dobro. Však toto tu opakujem, toto tu znova bolo. To boli 50. roky. Keď mládež Gottwaldova toto robila, to robili červené, to sa robilo za kultúrnej revolúcii v Číne. To dobro presadzovali za každú cenu, za cenu, tak chceli dobre, že brali životy ľuďom. A znova to tu je. A nikomu to nejak nedojde, no, čo sa stalo? Nikomu to nejak nedojde, čo sa tu deje, nikto si to nepozrie v histórii, či sa takéto niečo už nestalo, alebo teda hovorím nikto, to není pravda, samozrejme veľa ľudí si to pozrie, ale ešte väčšia časť ľudí si to nepozrie, jednoducho to berú ako holý fakt. A tešia sa zo slobody s QR kódom. Z akej slobody pre Boha sa tešia? Sú napichaní už teraz oznámili, že no kvôli omikronu bude to potrebná štvrtá dávka. A nikomu nedopne, že toto není dobré. A popri tom všetkom, tá strata schopnosti kriticky myslieť prináša ďalšie negatívne javy, ktorých sme boli svedkom tento rok. A to je transformácia európskej a veľmi rýchla. Áno, tí múdri z vás, v úvodzovkách múdri z vás, mi tu povedia, že to už bolo dávno, my sme to vedeli dopredu. No dobre, no priatelia, keď ste boli takí múdri, že ste to vedeli dopredu, tak vás obdivujem, ale my keď sme vstupovali do EÚ, ja som to nevedel dopredu, že EÚ sa zvrhne na marxisticko-engelsovský projekt. Zamrne, nehovorím leninský, lebo tam by sme sa trošku nezmestili. To som naozaj netušil, že masívne sa k moci v Európe dostanú neomarxisti, ľavica. Takisto v Spojených štátoch amerických, že sa k moci dostanú socialisti. To teraz ako nekecám, ale americkí republikáni a konzervatívci vlastne nazývajú demokratov a toto krídlo, ktoré vládne s Bidenom a s Kamalou, nazývajú ich presne tak, jak som povedal. Lavicovými marxistami. Možno, že zaujímavejšie to, čo hovorím, je to, čo sa tu predo mnou deje, lebo naozaj je to klzisko. Henten náklad, ak ťaha nejaký príves,
no tu treba ísť 5 km rýchlosťou. Ale budem pokračovať, vidíte, že ma to tu točí. Aby som to teda nejakým spôsobom zhrnul, že čo sa vlastne v tejto našej kultúre stalo. Lebo to není len na domácom fronte tá bitka, že my tu bojujeme len s očkovaním. Ne, to je, viete, tu bol návrh, my sme počuli návrh zrušiť Vianoce. Hej, a nahradiť to, ja neviem, nejakým pračudesným iným slovom, alebo ako však to, to tu ide na podstatu našej kultúry, našej civilizácie. Toto stále ešte je helensko-židovsko-kresťanská civilizácia, respektíve teda, ak mám chronologicky, židovsko-helensko-kresťanská, hej. No a zrazu si nejakí pometení aktivisti zmyslia, že to preformátujú. Ale oni nám nechcú len kultúru preformatovať, oni nám idú formatovať aj životy. Aj toho sme boli svedkami teraz, minulého roku. Veľmi, veľmi rapidne sa začal zrýchlovať ten ich plán, takzvaný Green Deal. Videli sme to koncom tohto roka. Zrazu nám vyskočili ceny energie. Dobre, teraz plyn trochu klesá, ale reálne je to o tom, že ja som hovoril s jedným priateľom, ktorý je riaditeľom jedných teplární v jednom meste, ktorý mi hovoril, no nakupujem, dnes mám zmluvu na stole nakupovať plyn za 120 eur, ale predávať za 20 obyvateľom. Hej? To znamená okamžitý krach. No, takže iba paralelne čelíme viacerým výzvam, upriamujeme svoju pozornosť teda na COVID, ale my tu strácame aj slobodu inde. My tu strácame slobodu, v energetickú slobodu. Hej. Ono sa môže veľmi ľahko stať, že viacerí z vás nebudú schopní platiť tie energie. No, je toho veľa, ešte to nevieme až tak presne identifikovať. No a posledná vec, ale aby som ten rok nejak zarámoval. Posledná vec, tento rok nám priniesol reálnu hrozbu vojny. O čom sa tiež veľmi málo hovorí, ale priniesol nám reálnu hrozbu vojny, zástupnej vojny, kde za Američanov hrozí, že bude bojovať Ukrajina s Ruskom. Druhá vec je, že to už nehovorím ani o juhovýchodnej Ázii, hej, lebo to už by sme sa veľmi zaplietli, ale tí veci, ktorí svojho času inštalovali tie hodiny, takzvané hodiny ohrozenia planéty, kde podľa geopolitického vývoja vo svete tá ručička ukazovala, ja neviem, o 5 minút 12, o 3 minúty 12, pričom 12 je tretia svetová vojna. Tak za čas najhorších čas studenej vojny, čo viem, bolo o 3 minúty 12. Dnes je to definované o niekoľko sekúnd 12. Od konca druhej svetovej vojny je dnes najkrízovejšia situácia vo svete. Tá vojna je naozaj na spadnutie. Vy sa tomu možno nevenujete preto, lebo tie médiá informujú tak, ako informujú. Ale tá vojna je naozaj na spadnutie. Podarilo sa im tých Rusov vmanévrovať do takej pozície, že Putin to aj povedal, respektive ruská generalita nevylučuje, že bude musieť zaútočiť ako prvá, bude samozrejme označená za agresora, ale tu by sme sa museli vrátiť ešte do 80. rokov minulého storočia, keď sa striedal Reagan s Bushom k rokovaniam na Malte. Je fakt, že maltské dohody sa jednoducho porušili. Flagrantne ich NATO porušilo. Tam sa dohodlo, že NATO sa rozšíri len o východné Nemecko a Gorbačov dal prísľub, že na druhej strane nebude brániť tým
procesov vo východnej Európe. To bol december 89. To už tie procesy v väčšine východnej Európy prebehli, tam ostávalo len Rumunsko, ale sovietský zväz mal ešte stále rozmiestnené vojska v tej východnej Európe. A jednoducho NATO túto dohodu flagrantne porušilo. A nie, že sa rozšírili o východné Nemecko, ale však išli až na pobaltské krajiny. Tak ja som to len tak veľmi zjednodušil, schematicky som vám to povedal, lebo to je na dlhé hodiny diskusie. Hej. Takže, čo nám prinesol tento rok, priatelia? Prinesol nám stratu slobody, prinesol nám ekofašizmus a prinesol nám reálnu hrozbu vojny. Nikdy od roku 1945 sme neboli tak blízko konfliktu, vojnovému konfliktu v celej Európe, ako sme, teda v celej, v časti Európy, ako sme dnes, ak nerátam teda Balkán, hej, Juhosláviu, 90. roky. Ale to nebola vojna s Ruskom. Takže otázka je, čo bude budúci rok. No, čo bude budúci rok, vám nepovie absolútne nikto. Ak čítate analýzy, to sú všetko len alternatívy vývoja. Lebo my vieme dnes už z fyziky, ja to opakujem už pomaly ako mantru, že dynamické procesy sa nedajú prognozovať. Čoho sme dnes svedkami vývoja vo svete, to sú dynamické procesy. A tie sú, priatelia, neprognozovateľné. Takže ja len verím tomu, že budúci rok bude mier v Európe, že nevznikne tá zástupná vojna, ktorá naozaj tu hrozí medzi Ruskom a Ukrajincami. Takto, Zelenský tú vojnu ani nechce dokonca. Tam na ňo tlačí veľmi silno Biden. Na niektoré kroky, ktoré sú Zelenskému proti srsti a skôr Porošenko, ktorý teda je dnes ako opozícia, skôr Porošenko kolaboruje s Bidenom, ale zase tie Američania majú tých Ukrajincov dosť zrsti. Ale to je na inú tému. Verím tomu, skratka, že ten mier ostane. Verím tomu, že sa nám podarí demaskovať tento fašizmus. Zoberte si napríklad, verím tomu, že sa im nepodarí zrušiť tie norimberské protokoly, podľa ktorých na vás nemôžu vykonávať žiadne medicínske pokusy ani experimenty bez vášho vysloveného súhlasu. Však to ste zaregistrovali, že v Európskej únii sa už ozvali aj tieto hlasy. A to je fašizácia. To je návrat k nacistickej medicíne. Však tie boli prijaté preto. A nie len kvôli Mengelemu, hej, ale kvôli veľkej množine nacistických lekárov, ktorí experimentovali na vojnových zajacoch. A dokonca aj na vlastnom obyvateľstve. Takže na časti vlastného obyvateľstva mentálne postihnutý napríklad. Hej. Takže verím tomu, že sa nám podarí ubraniť demokraciu, ale to, čo vám poviem na záver, je krutá realita a to je pravda. Na to si nemusíme hovoriť, že dynamické procesy sa nedajú prognozovať. Už dnes je jasné. Ten vývoj zašiel tak ďaleko, že oni to už robia bez obalu, oni to robia otvorene, oni to už ani neskrývajú, že nám tú slobodu chcú zobrať. To je ten prípad tých piatich lekárov. Oni sa už ani tým netajia, že idú kriminalizovať aj iné názory. Dnes je jasné, že my tú slobodu, ak chceme ubraniť, ak chceme ubraniť demokraciu v tejto krajine, demokraciu podotýkam, bude to vyžadovať obete. Ja netvrdím, že to musia byť hneď obete na životoch. Ale bude to vyžadovať obete. Bude to vyžadovať obete od tých, ktorí sa do tohto boja za záchranu demokracie zapoja. Musia rátať s tým, že budú ostrakizovaní, že stratia to zamestnanie, ako Lysenkovi odporcovia, ale snad nebudú gulagy. Jednoducho, tie obete môžu byť finančné, tie obete môžu byť vo forme rozvratených rodín, lebo keď ten živiteľ nezarába, no tak tá rodina sa automaticky začne rozkladať, či sa to niekomu páči, či nie. Tie obete môžu byť rôzne. V konečnom dôsledku, keď sa situácia veľmi vyhrotí, môžu byť aj obete na životoch. Ja neviem, hej.
Ja neviem, komu kedy pri akej demonstrácii prepne, či tam bude provokatér, alebo prepne nejakomu demonstrantovi, alebo prepne nejakému policajtovi. A môžu byť aj obete na životoch. Môže sa stať všetko. Viete, všetko, čo sa môže stať, sa stane. A všetko, s čím sme nerátali, že sa nemôže stať, sa deje. Nikto z nás nerátal s tým, že sa bude diať niečo takéto, čo sa deje teraz. Keby sme to pred 2-3 rokmi niekto povedal, poviete mu, že to je zlačné bečkové sci-fi. Z nejakej, ani ne Hollywoodu, ale Bollywoodu. Hej. A je to tu. Takže na záver dám už prognózu, ktorú som x-krát povedal. Nedá sa ísť, priatelia, proti prírodným zákonom, proti zákonom fyziky. Oni opätovne sa o to pokúšajú. Opätovne si myslia, že sú múdrejší ako príroda. Opätovne idú manipulovať prírodu. Opätovne vás budú presvedčať, že to jedine očkovanie, toto mám na mysli, na záchrane. Není to pravda, ja som COVID prekonal. S mojim 90-ročným otcom prekonali sme ho na základe Marik Terekovho protokolu, obidvaja viac menej bez problémov. Takže není len očkovanie, záchrana, dnes mám prekonaný, pôjdem za pár týždňov na protilátky. Riešenia sú, nielen očkovanie je riešenie. Tú tekutinu v živote do seba nenechám pichnúť a pokiaľ budem mať vplyv na moje deti, tak ich budem od toho odhovorať. No, takže to pozitívne, čo na ten záver môžem povedať, že žiadny systém, ktorý proti prírodným a fyzikálnym zákonom nemôže byť úspešný, skrachuje. Oni skrachujú tiež. Neviem odhadnúť čas, ako to dlho bude trvať, ale viem vám povedať, že skrachujú. Ale čo vám viem povedať, bolo to, čo som už aj povedal. Bude to nás stáť obete. Nakoľko budú tie obete veľké, závisí len a len od nás. Čím viac im dovolíme, aby túto kultúru, aby demokraciu devastovali, aby ju kradli, aby nám brali slobody, tým tých obetí nakoniec bude viac. Lebo je to ako s tlakovým hrncom. Čím dlhšie s pokazeným ventilom, čím dlhšie ho necháte na tom ohni, tým väčší tlak tam je, až nakoniec, keď tam bude vysoký tlak, tak vám rozbije celú kuchyňu. Takže, priatelia, ja vám želám mnoho zdravia budúci rok, mnoho psychických a fyzických síl na naozaj úprimný boj za naše deti, za demokraciu. Čo, ja vás poteším, čo horšie sa vám môže stať nakoniec, ako to, že umriete? A čo? Všetci umrieme. A pokiaľ to bude za dobrú vec, buďte radi. Nebojte sa, není to také hrozné, lebo tak samozrejme, že ja sa bojím, ako nikto napríklad nechce byť chorý, ale ja som tam bol na tej druhej strane, bol som tam chvíľu. Je tam krásne, je tam úžasne, to vám viem už teraz povedať. A viem vám to povedať, že ten čas vám bude inak plynúť. Vy budete mať ešte aj čas na to, aby ste si všetko zrekapitulovali. Takže rozlúčim sa, dovolím si to naozaj, aj keď mi to neprináleží, rozlúčim sa s vami slovami Jana Pavla II., ktoré povedal Slovakom na letisku pri svojej prvej návšteve. Nebojte sa.